No tak aj tento samuraj prišiel na taký menší upgrade a odľahčenie ku mne do garáže. Tento nárazníček som z toho demontoval. Zhruba rátal som nejakých 40 kg, že to išlo dole. No a taktiež sa ešte prerábali tyče riadenia. Keďže mal stále problém s tým, že sa mu vybíjajú tie originál čapy, tak som zvolil proste silnejšie, konkrétne z Patrola. Len samozrejme musel som prerobiť kužele aj na druhej strane a taktiež aj na domci. Domec je tu asi typujem z nejakej Vitary alebo neviem, to už tam bolo, s tým som nerobil nič. Tlmič vyzerá byť originál. No a v podstate nové tyče. Tuto som musel trošku vyformovať kvôli šasom, keďže to prišlo na doraz a chytalo to. Takže tak, uvidíme, myslím, že tieto čapy už tam má na veky, tie už nezničí a vidíme sa na triále, si.